Nie, že mi ujdeš. Budem držať. No. Ale cóż. No. Pustím? Pustím. Pustí silnejší prúd. A teraz. No. Je dobre, no. Dobre. No. Thanks. No nie, nikam nejdeš. Zabudu, nikam nejdeš. Ale čož. A neboj, budeš pekný čistočky. Upcháme one s tvojimi srdci. Ale. Čož. Aspoň ti nebude tak horúco. Ale. Muro. Muro. Chôdza bude najlepšia. Čo s tou labkou chceš? Nie, nikam nejdeš. Už si ma zamočil trochu. Sorry. Ale on. Ale no, Tiočka, plač Tiočka, prosím ťa. Muro! Ale no, hýbaj sem. Ukáž papuľku. Špinavý všade. Treba ho kúpať. Jo. Ukáž hlavu. Niektoré mačky majú radi vodu, ty nemáš rád vodu. No. Dobre. Hlavu hore. Čo s tou labkou tam? Dobre. Vypneš prosím ťa vodu? No na zdravie. O. Ale Číško. Múrko, už je fajront. Tak. Ty vyzeráš. Hlavne ten ksicht. No, kam ideš? Nikam ideš. No, Ukáž mi trošku do kamery. Ukážeme sa do kamery, ako vyzeráme. Dáme ťa na YouTube. Na YouTube? No. No, už je dobré. No, kam ideš? No, ako sa nám raz nestrátila mačka. Ešte čelo mám mokré. A to im... No takto vyzerá okopaná mačka. Stratená. No. Spokojne? No poď. Ja som ho nevyžmykala, vyutierala, už sneh sa už vylíže. Ešte daj tú plachtu sem trošku a ešte ho daj. Tu ho ešte? No, Tie lapky. to ešte to. Poď. Spätne chod. Kam ideš? Ukáž sa do kamery.
Nenávidím všetkých okolo seba momentálne. Daj ho tam na dobu. Vypad si ty.